Jo, čaute, moje meno je SD Rapper, vítam vás pri ďalšom videu na mojom kanále a dneska tu mám tento iPhone 4S, ktorý by som chcel v podstate, akože nie že prebrať, ale ukázať vám, či je tento telefón použiteľný aj v roku 2024. Takže ešte predtým, ako video začne, skontroluj si, či máš odber alebo nemáš, pretože 50% mojich odoberateľov nemá na mojom kanáli odber. Takže ďakujem veľmi pekne a poďme rovno do toho. Takže, iPhone 4S. Začnem asi výzorovo. Mne sa tento dizajn strašne páči, toto je v podstate za mňa, že prvý telefón, no 4S boli prvé telefóny, ktoré použili sklo na svojom beku. A je to taký malinký telefónik. Čiže, začal by som takým tým exteriérom. Tým, že je to malinký telefón, nemá zapínanie tu, ale má ho tuto hore. Tento telefón má ešte aj že AUX port, čo je úžasné. A má, samozrejme, mute switch, tlačítko plus, zvuk, minus, zvuk. Ale tento telefón je ešte iný tým, že toto je posledný telefón, ktorý používal Apple 30 pin USB konektor. V podstate predchodca Lightningu. Odomýka sa takto, neodomýka sa tlačítkami. Default tapeta je veľmi pekná. Rovno si poďme pozrieť, tento iPhone má, toto je 16 GB model, verzia iOS je 9.3.6. No dobré, ale poďme teda čeknúť toho Siriho. OK, takže Wi-Fi mám a idem teda skúsiť. Tell me what time is right now. Nice. Takže toto bola taká dosť veľká novinka na tomto telefóne, pretože toto bol prvý telefón, ktorý podporoval alebo bol s ním uvedený Siri. Ďalej, kamerka. Akože, fotičík akože dá sa používať. Jak switchujem kamery? Aj. Takže, toto je teda iPhone 4. Tento iPhone 4 nepodporuje drvivú väčšinu aplikácií, čo je škoda. Ale cez taký Google sa dám dospieť v podstate kam chcem. Viem načítať YouTube, EduPage, mail, dokážem načítať úplne všetko. Simku to podporuje. Sami to iba 3G sieť. Toto podporuje. Ale za mňa telefónik úplne v pohodičke. Akože 2024, akože keď potrebuješ ten telefón fakt na to, že len volať a ja neviem, robiť si fotky takedy, spisovať si random poznámky, tak to je ideálny telefón. A ak si minimalista. Dobre, tu by som to asi ukončil. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber na toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čau.